Čau Viktor. No, mám pre teba tie návrhy na to. Mám zrobené v podstate 4, ale to sú akože skôr ako 4 rôzne návrhy, to sú skôr 4 rôzne možnosti, ako to tam dať, osadiť, alebo respektíve čo si vyberiete, čo bude pre vás lepšie, pretože keď to chcete osadiť a vlastne chcete, aby bolo každé jedno písmenko osvetlené, tak tam vzniká dosť taký problém hlavne s elektrikou, hej, že každé písmeno treba dať LED pasík, zaviesť kablíky buď dovnútra alebo niekde vonku na nejakú externú lištu a vlastne potom dovnútra to zapojiť do elektriny, hej. Čiže možnosti sú také. Prvá možnosť, táto by mala byť teoreticky najlacnejšia kvôli tomu, že tam mi netreba elektrikára. Tam by som to vedel spraviť v podstate sám a jednoducho teoreticky jedným LED pasíkom. Hej, že vlastne zrobil by sa box, ktorý by mal v sebe vyrezané vlastne tie písmena a následne vlastne tie písmenka by sa vytlačili v bielej farbe, lebo tá najlepšie púšťa hodziakú farbu si vyberete. A vlastne znútra sa podsvieti ten boxik, dookola tu po tých bočných stenách sa dá LED pasík a stačí vlastne ten box prišrubovať na, dajme tomu, že 4 až 8 miestach, ideálne 8, že by to bolo pevné. A vyslovene sa zrobí 4 až 8 dier na moždiny do steny a tým sa pripevní ten box. V boxe bude ten LED pasík, ako som hovoril, a následne z boxu sa spraví vyslovene len jedna jediná diera dovnútra do butiku, kde sa vlastne, ktorou vlastne pôjde kabel do zasúvky. Hej. Úplne v podstate asi najjednoduchšie riešenie a teoreticky okolo tých 650 až 750 eur by to mohlo stať. Ja som pozeral 2-metrový pasík, som kupoval exteriérový za 35 eur. A tu máme 2 metre dĺžka, meter výška, čiže to je 4, 5, 6 metrov, dajme tomu, že by mohlo stačiť tých 6 metrov, takže tam treba počítať, že ten LED pasík vyjde okolo tých zhruba okolo tých 100, 120, 150 eur. To musím ešte pozrieť presnú cenu, ale toto by bolo z môjho hľadiska asi pre mňa najjednoduchšie riešenie, najrýchlejšie na výrobu a nepotreboval by som zháňať žiadneho elektrikára ani nikoho ďalšieho k tomu a vedel by som to teoreticky vyrobiť za, ja neviem, možno týždeň, 2. No a ešte tak k tomu, že vlastne by som vyrobil ten box, vyrezal tie písmenka a potom 3D tlačou by sa vytlačili vlastne tie písmena, ktoré by boli vlastne z bieleho plastu, aby boli vlastne natoľko tenké, aby preražali iba tie písmenka, to svetlo. A vyslovene by sa tam namontoval box a tie písmenka by sa tam už len vlastne tak vsunuli a zo zadnej strany by sa dali len také malé poistky, alebo by sa to teoreticky dalo aj prilepiť, hej, že zrobím ten obvod toho písmenka o pár milimetrov širší a vlastne z vonkajšej strany sa to prilepí. Hej. To by bolo také najjednoduchšie riešenie pre mňa a teoreticky aj najrýchlejšie na výrobu. No, potom tu je druhá možnosť. Tá druhá možnosť je robiť písmenka osobitne
zrobiť ich tak, že dovnútra sa vlastne do každého jedného sa po celom obvode zrobí LED pasík, po každom jednom písmenku, do každého jedného písmenka, do každého jedného interfunkčného znamenka. A tam by to bolo, čo sa týka 3D tlače, trošku náročnejšie, ale zase by netrebalo robiť ten box. A jediné, čo tam mne sa na tom nepáči, tak je tá kabeláž. Hej? Každé jedno písmenko by potrebovalo vlastne LED pasík, čiže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, hej. To máme 15 LED pasíkov a to ešte tu je 16, 17, 18, hej, mekčenia bodky, tak a vlastne keď sa dajú všade LED pasíky, tak si treba počítať s tým, že tam by išlo strašne veľa káblov a strašne veľa LED pasíkov. Hej. A keby sa tam dávali žiarovky, tak žiarovka zase nerozvedie tak to svetlo, hej, napríklad po celom C-čku. Čiže LED pasíky tam by trebalo fakt, že možno aj 25-30 metrov toho, že by to prešlo celý obvod, jedna, druhá strana, hej, možno aj málo rozprávam. Ale najväčší problém je podľa mňa na tom tá kabeláž, lebo z každého písmenka by musel ísť kabel niekde, kde by sa napojil na ďalšie písmenko a ďalšie a ďalšie a ďalšie. A plus ešte nevravím o tom, že treba vlastne spojiť vrchný so spodným riadkom, hej. Čiže tam to by bola kablová pavučina, ktorú by sme teoreticky vedeli vlastne skryť za stenu, hej, vlastne dovnútra do budky. Ale tak či tak tá pavučina vlastne tých káblov by tam ostala. A jedine, čomu by sme sa vedeli vyhnúť, tak tomu, že by sme vlastne spodnú lištu a spodné tie spoje a tie uchyty písmenok a podobné, aby sme vedeli akože tým skryť, hej, že by to vlastne išlo priamo z písmenka dovnútra budovy, hej. Tam by sa to lepilo, alebo montovalo vlastne na moždiny a šruby. Čož by bolo o dosť dlhšie, akože na montáž a hlavne to vymerávanie a hranie sa s tým, aby tie písmenka boli v vodorovne v podstate a v jednej linii, že by neboli pokrútené, hej, že napríklad písmenko, že by nebolo otočené napríklad R-ko, hej, že by hej, tam však vieme, jak to funguje, keď sa vrtajú diery a podobné, že nie vždy sa presne trafí milimeter hore dolu, ale môže to robiť veľmi zlý dojem, čož by som sa tomu veľmi chcel vyhnúť a ja sa tomu vyhýbam takým štýlom, že tlačím medzi to časti, hej, kusy plastov, ktoré vlastne zaručia, že toto písmeno bude rovno aj toto, hej, že, ale zase to je také, že vytlačím to, vy to zaplatíte, ale to už sa nikdy sa to nevyužije len vyslovene na tú montáž, hej, a len to riešenie by bolo okolo nejakých 100-120 eur, hej, čiže to je tiež akože dosť peniaz. Túto možnosť by som vedel vytlačiť za okolo tých 750 až 850 eur s tým, že tam treba počítať, že to je len cena za tlač a ešte tam treba tie LED pasiky a hlavne zaplatiť elektrikára, hej, lebo ja nie som elektrikár, ja to síce budem vedieť zapojiť, ale nech to robí človek, čo to proste je na to študovaný, čo to vie robiť, hej. Nech to je
proste nech sa to zrobí a nech to funguje, hej. Nech neriešime, že jojta, tam mi prestalo svietiť svetielko, jojta, toto mi teraz prestalo svietiť, jojta, tam mi vyhorela pumpa, hej. No, chápete, že proste nech to robí radšej elektrikár, hej. A zase elektrikár si určite za to popýta minimálne, si myslím, že okolo 200 plus ten materiál, LED pasiky a podobné, to tiež určite nebude zanedbateľná čiastka. No, potom tu máme ďalšiu časť, čo je vlastne veľmi podobná tomuto. Je to písmenka budú vlastne tlačené z dvoch častí. Zadná časť, ktorá sa buď prilepí, alebo primontuje na fasadu. S tým, že dookola sa dá LED pasik a kabeláž sa bude vlastne montovať skrz cez dieru a spájať sa budú vlastne tie písmenka, tie kable z písmenok vlastne vo vnútri. Hej, čiže to je veľmi podobná možnosť ako táto. S tým, že zvonku by to reálne vyzeralo takto, hej, že v podstate celá časť písmenka by bola čierna, napríklad, hej, akože môžete si farby vybrať, aké chcete, to ja nechám na vás. A vlastne z vonkajšej strany sa len do toho bude vsúvať vlastne kus bieleho alebo priesvitného plastu, ale lepšie by bolo asi biely. S tým, že sa to vlastne vyslovene, tu sa zrobí LED pasík, kabeláž sa zavedie dnu a táto biela časť vlastne sa len zasunie do toho písmena. A takisto vlastne každé jedno písmeno a tie písmena buď by sa tak, jak som hovoril, že lepili mamutom na fasadu, alebo by sa vlastne primontovali. Hej. Za mňa lepšie nalepiť mamutom, lebo bolo by to poprvé oveľa rýchlejšie, po druhé nebolo by to tak náročné vlastne, akože časovo náročné, čiže no aj rýchlejšie by to bolo, aj vlastne by sa nemuselo proste toľko vrtať a teoreticky, keď sa to nalepí, tak tam ešte stále ostáva nejaký čas na úpravu a rotáciu tých písmenok, hej, že keby sa napríklad nalepilo na krivo zase to R-ko alebo tak, hej, tak vieme sa proste pár metrov od toho postaviť a ešte to proste s tým trošku pohybať, hej, doladiť to, ale takisto by som tam vedel vlastne zrobiť tie medzikusy, hej, na to, že by to bolo pekné a rovné, hej. Táto možnosť je za mňa asi najlepšia, čo sa týka z toho výzorového hľadiska, ale tiež tam treba riešiť toho elektrikára. Hej. Tak táto je tiež zhruba okolo tých 750-850 eur. S tým, že tam treba zase počítať plus elektrikár plus LED svetla. Ďalšia možnosť je vlastne zrobiť jednej farby písmenka a pospájať ich tiež cez kabeláž s elektrikárom a táto možnosť by bola zhruba od 550 do tých 650 eur. S tým, že zase by tam musel byť elektrikár, LED svetla a podobné. Tak to je asi všetko. Ešte tá tankovacia pištoľ. To je len taký zatiaľ hrubý návrh, že zhruba jak by to mohlo vyzerať. Samozrejme, keď sa dohodneme, tak ja to budem dávať do reálnych tvarov. Hej, toto je vyslovene, že len náčrt, hej, akože v 3D programe. Ale viem, že si také niečo mi hovoril, že chcete tú kvapku, hej, tú pištoľ vlastne, že by bola, že by tá pištoľ vlastne nejak vyzerala akože jak v reáli zhruba. No a ja teoreticky viem všetko, čo ste tu navideli, alebo čo si videl, neviem, či to pozeráš sám, alebo budeš ukazovať aj rodičom.
tak vlastne všetko tu, čo je, tak to je vyslovene, že len náčrt, hej. So všetkým sa viem pohrať, všetko viem vlastne prerobiť podľa vašich potrieb, podľa vašich požiadaviek, hej, viem upraviť rozmery písmen, napríklad aj tú pištoľ, hej, viem spraviť aj v rôznych veľkostiach, s rôznymi materiálmi, hej, vieme tú kvapku zrobiť priehľadnú a dať napríklad tu na začiatok niekde nejaké svetlo, hej, že by ju ožarovalo, že by to vyzeralo fakt ako nejaký, že by to malo taký ten efekt, hej, že proste svieti ten benzín, hej. A vlastne všetko je možné, všetko sa dá vlastne zrobiť, hej, všetko chce len akurát tak čas a proste nejak sa dohodnúť, hej. Ešte mi napadla taká vec, že my teoreticky vieme zrobiť aj tak, že tie písmená vlastne nalepiť na fasadu a len zo spodu zrobiť nejaké držiaky na svetlá, ktoré by osvetľovali vlastne to písmo, hej. Ale to tam zase tiež by trebalo kúpiť potom nejaké exteriérové reflektory, aspoň jeden alebo dva, prevrtať diery vlastne na kabeláž a zapojiť následne do zasúky. No, takže to je odo mňa všetko. Nejak si to pozrite, porozprávajte spolu, nejak prídite na nejaké riešenie, ktoré je pre vás najvýhodnejšie, čo sa týka ceny, aj možno nejakej vizáže, nejakého estetického hľadiska, hej. Ja vravím, že viem to zrobiť hocako. Tam fakt akože fantázie sa medze nekladú. No a teoreticky by som počítal, že minimálne od tých 500 eur do nejakých 1000 eur by som vedel spraviť vlastne celúčičké vlastne to logo s tým nápisom. S tým, že počítam len výrobu tých písmen, držiakov a podobných vecí. Nie sú v tom zaratané LED pasíky, kabeláž a podobné veci. Poprípade ešte ten elektrikár, hej. Čiže to je asi všetko odo mňa. Nejak si to preberte, že čo by bolo pre vás najlepšie, čo by bolo najlepšie pre vlastne tú čerpačku, hej, že čo by bolo pre ňu najviac efektívne, hej, že či vám vyslovene len ide o to, že by tam ten nápis bol, alebo že by to proste vbilo ľuďom do očí, hej, že by ani náhodou proste neobyšli tú benzín pumpu bez toho, že by si ju všimli, hej. Som prednedávnom šiel okolo, tak je to také, no ide cesta okolo, ale aj vidno v podstate teoreticky, že je to pumpa a ja som skôr rozmýšľal, že či by ten nápis nebol lepšie hore na tú striežku, hej, že už trošku z diaľky, alebo poprípade vymyslieť ešte niečo na tú strechu, napríklad tú tankovaciu pištoľ, hej, že zrobiť ju možno, ja neviem, metrovú, alebo tak, a tú kvapku podsvietiť, hej, že už z diaľky človek na to pozrie a uvidí, že tankovacia pištoľ, aha, dobre. Takže tak, no porozmýšľajte, dajte mi vedieť a ja som teoreticky, viem sa do toho pustiť hneď, momentálne mám zákazky len také, že kreslím akože v počítači, čiže keby ste sa rozhodli, tak ja to viem začať v podstate hneď vyrábať a teoreticky, kebyže som kopol do vrtule a sa rozhodnete dnes alebo zajtra, tak ja by som to teoreticky aj do toho 21., 22. možno aj stihol zrobiť, aj namontovať. Tak a potom idem od 22. do 30. na dovolenku, čiže potom až potom v tom septembri by som vedel, keď tak.
pokračovať alebo začať vyrábať. To už nechám na vás. Dobre, tak ďakujem za pozornosť, že ste si ma vypočuli, no a to je odo mňa všetko.